Dokážeme vyrobiť aj iné rozmery, atypické rozmery plynových spier, ale je dôležité od zákazníka, aby nám poslal nejaký technický list plynovej spiery. Vieme pomôcť aj pri návrhu plynových spier. Je dôležité, aby nám zákazník poslal, na čo chce vlastne plynové spiery používať, pri akej aplikácii. Potrebujeme od neho nejaké jednoduché informácie technického typu. To znamená, ak to chce používať na nejaký poklop, potrebujeme vedieť uhol otvorenia poklopu, rozmery poklopu a váhu poklopu. Po prípade vieme poslať aj nejaký jednoduchý formulár, kde nám tieto neznáme vie zapísať. Výhodou kúpy plynových spier vo firme Setro je rýchlosť, variabilita, poradenstvo, parametre pri objednaní spier sú celková dĺžka, priemer piestu, sila v speri. Určite by som neodporúčal zákazníkom sa púšťať do špecifikácie a výberu spier samým. Máme dlhoročné skúsenosti so špecifikáciami a návrhmi plynových spier na rôzne aplikácie. Takže kľudne sa na nás obráte, napíšte nám na stránku, volajte. Zákazníkom vieme pomôcť aj s výpočtami na rôzne aplikácie, poklopov alebo na niečo, na čo zákazník potrebujete plynové spery.